Poznáte tú situáciu, keď vám dieťa hovorí: mami, ale dnes a pozajtra končím školu skôr a mami, nezabudni, zajtra mám futbalový tréning, prosím ťa, odvez ma, buď taká dobrá. A vy sa zrazu pozastavíte, musíte sa nadýchnúť, chytíte sa za hlavu a rozmýšľate, ako to všetko sklbím. Musím sa opýtať šéfa v práci, aby som mohla odísť skôr z práce a rozčúli ho to, nerozčúli ho to a stresujete a stresujete a stresujete. A takto som stresovala aj ja niekoľko rokov, keď som mala full time. Nie je to sranda popri 3 deťoch. Našli ste sa v tomto príbehu? Volám sa Miriam, žijem v Spojených štátoch už 20 rokov, momentálne žijem v New Jersey 1 rok a tiež som sa musela prispôsobiť novému štátu, novým možnostiam, adaptovať. A prišla som do bodu, keď som vedela, že chcem niečo viac. Chcem viac času na seba, na manžela, na deti, na rodinu, viac flexibility a lepší príjem. Ako sa hovorí, kto hľadá, ten nájde. A môžem vám povedať, milé Češky a Slovenky, našla som spôsob, ako to vyriešiť. Našla som príležitosť založiť si online biznis, spolupracovať s úžasnými ľuďmi, ktorí ma v tom podporujú každý deň. A našla som úžasný tréning, ktorý vám tento biznis ponúka. A musím vám povedať, že ma to neskutočne posúva dopredu, osobnostne aj profesionálne. A nemusíte byť mamina, môžete byť aj slobodná. Všetky sa zhodneme v jednom, že sme zažili plno stresu a zhonu v našom živote. A viete čo, rodičia, vaše deti vám budú za to veľmi vďačné jeden deň. Chcete sa dozvedieť teda viac o našom online biznise? Prosím, kliknite na moju web stránku, zaregistrujte sa a ostatné už nechajte na mňa.